No, tak teraz vám ukážem všetky autá a tak ďalej. Keby niečo, dám vám už Skype a vám pošlem. No, tak teraz sa naučíme skákať. Tipy, triky a tak ďalej. Všetko vám ukážem. Sorry, hej, že takto dlho trvá, ale mám tam plno skinov. No. Tak, teraz to bude úplne hlavný skok, o ktorom by už mal vedieť úplne každý. Buď vyliezť a vo veľkej rýchlosti vyskočiť na most, alebo ešte napríklad tento, počkajte. No to je úplne jednoduché, ale musíte správne skočiť. No tak nám sa teraz dodrbalo auto. Debile. No, alebo ešte tento, momentík. No, dúfame, že bude otvorený most. Do prdele není. Teraz vám ukážem, kde sa dá schovať pred fizlami, jo? Uhňate, bábo stará. Touchdown. Vuhnete, starouši. No. Tak tu sa môžeme ukryť pred policajtami. Oni sú úplne vymletí a no, to je zatiaľ všetko, to je úplne moje prvé natáčanie. V druhom klipe si povieme, ako dávať modely do Mafie 1, poprípade aj do Mafie 2, len zatiaľ ju nemám. A tak ďalej.